I v Trenčíne sídli základná organizácia Slovenského zväzu telesne postihnutých, ktorá združuje viac ako 200 ľudí s nejakým osudom. Nedávno sa v Dome armády konala jesenná schôdza, ktorej náplňou bolo zhodnotenie činnosti organizácie za posledné mesiace a v neposlednom rade i príjemné posedenie spojené so zábavou. V novembri sa v Dome armády v Trenčíne konala jesenná schôdza Slovenského zväzu telesne postihnutých, ktorej sa zúčastnili desiatky členov základnej organizácie Trenčín. Je to organizácia telesne postihnutých. V rámci mesta máme dve takéto organizácie. My sme jedna z najväčších aj najstarších. Momentálne máme 200 členov. Sú to telesne postihnutí. V tejto organizácii máme 15 vozičkárov. Tí, ktorí sa nemôžu zúčastniť takýchto schôdzí, tak raz ročne ich navštívime doma. Schôdza niesla tentoraz prívlastok slávnostná. Konala sa totiž pri príležitosti 56. výročia Medzinárodného dňa osôb so zdravotným postihnutím a 26. výročia založenia Slovenského zväzu telesne postihnutých. 56 rokov vznikla pri Banskom nešťastí, kde zahynulo 265 baníkov a odtedy sa oslavuje ako zväz invalidov. Medzinárodný invalidov je sviatok vždy 3. decembra, ale vzhľadom tomu, že 3. decembra je už počasie také, ak je, tak v rámci Slovenska to oslavujeme vždy na poslednej schôdzi v roku. Pred 26 rokmi sa zväz invalidov rozčlenil podľa zdravotného postihnutia. Takže sa odčlenili nevidiaci, slabozraky, nevidiaci, hluchí a nedoslýchaví. A každá organizácia si založila svoje združenie, a takže aj my sme si založili Slovenský zväz telesne postihnutých. Dnes sa stretávame na našej ďalšej členskej schôdzi. Naši členovia túto aktivitu majú veľmi radi, lebo sa tu odreagujú, prídu na iné myšlienky, máme zaujímavý kultúrny program, plánujeme si ďalšie aktivity na budúci rok, čo sa týka rekreačných pobytov alebo rekondičných pobytov, ktoré tiež sú vo veľkej obľúbe. Trenčiansky samosprávny kraj prispieva viacerým organizáciám, nevynímajúc ani zväzy telesne postihnutých. Myslím si, že aj našou povinnosťou Trenčianskeho samosprávneho kraja podporovať takéto organizácie, hlavne zdravotne teda postihnutých, pretože to nemajú v živote ľahké. Ja si vážim tú ich prácu, pretože poznám veľmi veľa ľudí, veľmi veľa prípadov, ktorí majú nejaké zdravotné postihnutie. Myslím, že dokážu tie dennodenné a každodenné prekážky možno prekonávať optimizmom a nadšením ako zdraví ľudia. A to si naozaj na nich veľmi vážim a teším ma to. Trenčiansky samosprávny kraj sa chce v tomto roku a v priebehu budúceho roka pričiniť 24 zariadeniach o úplnú bezbariérovosť. Chcem im pri tejto príležitosti naozaj zablahoželať, aby sa im to zdravie alebo to postihnutie nejakým spôsobom nezhoršovalo. Nech neklesajú, ako sa hovorí, že na duchu. A je našou úlohou teda nás, ktorí sú zdraví, ktorí nemajú nejaký ten postih, týmto ľuďom naozaj pomáhať. My sa s týmto prianím plne stotožňujeme a všetkým členom prajeme hlavne veľa zdravia. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.